Video ideme si zahrať tieto hry. Prv si asi začneme tú normálnu. Originál. Asi každé sú originál. Ale dneska si inú hru zapneme. A to bude táto. Ach, čo tam? Musím ísť tu. Kde sú zvuky? Zvuky. Ja som slepý. Zvuky, tu sú nastavenia a muzik. Tak, mám to. OK. Dúfam, že mi dáte aspoň jeden odber. Aspoň jeden, aby som mal 2. A chcem dať aspoň 10. Max je 10. Max je 10 odberateľov, to budem extra šťastný. A please, za mesiac dúfam, že dáme aspoň tie 5. Tu máme také običko. Tu môžeme si asi zahrať. Ako. No. Čo som hovoril o Fortniteu, v tom videu, tak asi Fortnite nebudem hrať, ale Brawl Stars, hej, a môžem aj reálne video, no, to som umrel, no, trošku som umrel, to nevadí. Teraz ideme hádzať na reklame, dúfam, že sa hodím. Čo, ja som sa netrafil? Môžem si aj túto inštalovať hru, ale prv musíte mi do komentárov napísať, čo mám si inštalovať a čo aj mám. Mne sa to ako buguje. Dobre, trafil som sa. Sa musím zastrafiť. Čo som sa zase netrafil. Čo som sa zastrafil? Áno. Dal som 48, hej. Dáme tu. No to bolo schválne. To bolo určite schválne. Ideme. Bum. Čo musíme, tak budem natáčať, ale asi bez zvuku. Dakedy. Ale určite budem aj dakedy hlasom ozajstnom. A teraz som no. Toto asi bude 5-minútové video a potom si urobím také iné. Tak za deň možno 5 videí urobíme také shorty. Tak ako prosím lajky. Teraz máme običko. Joj, len tak som to vyskočil. Myslel som, že tam je ten štít. Čo to je? Pichliač. Teraz tu budú pichliač. Teraz, yes, dal som to. Dúfam, že skočíme. Aha, ja som myslel, že keď... len tak, no. Určite ste pochopili túto hru. Nemôžete ísť do tých... No, asi ma chápete. No, ja som nikto nevidel. Asi zapneme možno túto a keď prehrajeme, tak ideme inú hru. A možno si aj stiahneme inú hru. Do komentárov píšte, čo máme stiahovať. Čo mám ja stiahovať. Toto je dobrá prieseň. Toto je dobrá. A keď chcete, urobím aj na TikTok. Mám aj TikTok, tak ako neviem, vymažem TikTok. Neviem, mňa nebaví TikTok. Nebaví ma to. OK, ideme si inú hru. OK. Čo ideme hrať? Ja si stiahnem. A ja si môžem asi stiahnuť... Ja neviem. Pokémon? Nie. Čo si mám stiahnuť? Píšte do komentárov. Koľko je to video? 4 minútové. Dáme aspoň 10. Ideme stavať Minecraft. Toto bude ťažké. Lebo ja fakt stavať neviem. Potom si môžeme aj ukázať, ako hrám napríklad Brawl Stars. Keď tu bude 5 odberateľov, natočím Brawl Stars a Roblox.
A keď to natáčam, tak sa nečudujte, že mi to tak seká, lebo ten mobil fakt nie je dobrý. Mám tam asi, urobím dneska aspoň takých 5 shorty. A hneď ráno urobím také videjko. Asi bez hlasu. No mne to asi seká, tak asi ukončím to video. Alebo nie. OK, keď tu dáte 3 odberateľov, tak natočím túto hru. Mám jeden problém. Čo je, kamo? Kamo to čo je? Dobre. Lúčim sa s vami. Tak uvidíme sa na nejakom inom videu.